Signum Moji drahí priatelia, som veľmi šťastná, že môžem dnes byť opäť s vami. A poviem vám, čo je môjim cieľom. Cieľom tohto videa je obnoviť vašu nádej. Je tu nádej, ako nikdy predtým. A ja vás chcem uspokojiť. Ja vás chcem utešiť v pravde, samozrejme, a ukázať vám, že teraz nie je koniec sveta a že máme pred sebou nádhernú budúcnosť. Rada by som začala s anekdotou. Pamätáte sa, keď bol Jan Pavol II. Pápež, keď bol na neho spáchaný atentát na námestí svätého Petra, išiel do nemocnice a keď sa vrátil, stretol sa s niekoľkými priateľmi, biskupmi a mali spolu večeru. Počas večere sa ich opýtal, čo si myslíte, kto bol za týmto pokusom o atentát? Ostalo veľké ticho a potom jeden za druhým povedali, čo si myslia, a boli to rôzne odpovede. Neviem vám presne povedať tie odpovede, ale menovali známych nepriateľov cirkvi a pápeža. Spomenuli aj KGB a iné podobné inštitúcie. A pápež pil svoju kávu a ticho počúval. A keď skončili so svojimi názormi, tak pápež dal odpoveď. Je to Satan. Ale nikdy nezabúdajte, že dokonca aj Satan je nástrojom v Božích rukách na uskutočnenie svojich plánov. Wow, a toto je veľké. V týchto časoch, drahí priatelia, čelíme takej temnote, ktorá, môžem povedať, nebola nikdy tak výrazná v histórii sveta. Napriek tomu, že utrpenie sa deje. Ale toto je svetová temnota. Chcem vám povedať, že vy, ktorí máte skúsenosť s lietaním, keď ste v lietadle a idete cez veľký tmavý mrak, zatrasie to s vami na vašom sedadle v lietadle. Možno máte strach a toto je to, čo sa deje teraz. My sa teraz nachádzame vo veľkom čiernom mraku. Ale toto lietadlo, keď prejdete cez tento mrak a pôjdete smerom nahor, nájdete slnko, jasné slnko. A my už viac nerozprávame o temnote. Takže my sa dnes musíme pozerať hore. A spomeňte si, keď vidíme obraz na nebovzatia našej Pani, ona rozšľapne hlavu hadovi, ale na neho sa nepozerá. Pozerá sa hore, na nebo a kontempluje svojho syna a kontempluje Otca. Otca nebies. A preto má takú moc, že môže rozšľapnúť hadovi hlavu. A teda dnes, keď sa nachádzame v určitej temnote a je veľa, veľa utrpenia, veľa frustrácie a možno aj úzkosti a beznádeje a moje srdce spolu cíti s mladými ľuďmi, pretože počúvam, čo hovoria, akú máme budúcnosť, aký budeme mať život. A mnohí z nich sú znechutení a veľmi ustarostení. Strach sa zmocnil ľudstva. Toto ani nemusím vysvetľovať, je to očividné. Bojíme sa niekoľkých vecí. Vymenujem niektoré. Napríklad, že budeme vedení skupinou mocných ľudí, ktorí budú kontrolovať každého a všetko. Strach, že budeme vedení ľuďmi, ktorí chcú stanoviť jedno náboženstvo, čo znamená, že to môže byť koniec katolicizmu a aj sviatosti, svätej omše, spovede, všetky sviatosti budú zmetené.
chcú odstrániť našu slobodu. Všetko by malo byť kontrolované, dokonca aj rodina, vaše deti, váš spôsob zosobášenia sa. A taktiež jedna záležitosť, ktorá je veľmi vážna. Chcú redukovať populáciu, pretože si myslia, že je nás priveľa na tomto svete. A je to veľká lož. Takže sa možno obávame všetkých týchto vecí. Ale chcem citovať niečo veľmi dôležité z Božieho slova. A Božie slovo sa nemení. Človek sa mení, ľudstvo sa mení, ale Božie slovo sa nemení. Počúvajte. Keď sa jedná o národy a plány národov. Páči sa mi tento citát. Pán mári úmysly pohanov. Navnivoč privádza myšlienky národov, ale Pánov úmysel trvá na veky. Myšlienky jeho srdca z pokolenia na pokolenie. A potom uzatvára tento žalm 33. Blažený národ, ktorého Bohom je Pán. Takže priatelia moji, nikdy sa nebojte týchto veľkých ľudí. Pretože viete, môžu byť zle ovplyvnení nepriateľom. A nepriateľ je porazený a pominie sa. A vidíme z Biblie a skúsenosti z dejín, že tí, ktorí kopú jamu pred krokmi spravodlivosti, sú tými, ktorí do tej jamy aj sami spadnú. Takže nikdy sa nebojte týchto ľudí. Oni sa pominú, viete. Dalo by sa povedať, že sme v akomsi medzičase. Viete, čo je to medzičas? Je to čas medzi dvomi inými časmi. Čas, ktorý sme mali tak 2-3 roky dozadu, ten čas sa už nikdy nevráti. Nikdy sa nevráti. Je koniec. A budúcnosť, víťazstvo Boha a našej Panny tu ešte nie je. Ale začína. A vizionárka Mária Pavlovič povedala, že víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie sa už začalo. Je to jasné. Mnoho maličkých krásnych vecí sa zrodilo tu a tam. A ja o niektorých viem a radujem sa z nich. A nezabudnite, že Mária je najväčším prorokom, ktorý sa k nám prihovára teraz už viac ako 40 rokov. A chcela by som spomenúť posolstvo, ktoré možno nepoznáte a ktoré vám dá veľa nádeje. Ona povedala cez vizionárku Mirianu, ktorá mala to poznanie a podielila sa s tým na stretnutí v novembri 1983. Naša Pani Mária povedala, keď sa všetky tajomstvá z Medjugorja udejú, vtedy nastane koniec vlády Satana. Povedala to na začiatku zjavení a vizionári o tom vedia. Bude to koniec Satanovej moci. A vizionári už nie sú takí mladí. Viete, majú cez 50 rokov. Teraz takže je to veľmi dobrá správa. A naša Pani v tomto ťažkom čase nepoukazuje na všetko, čo je zlé a nesprávne, nebezpečné a škaredé. Ona nám hovorí o budúcnosti. A budúcnosť je v jej srdci. Povedala, všetkých si vás beriem do svojho nepoškvrneného srdca. A to je dobré miesto, kde byť. Chcem citovať niektorých iných prorokov. Vybrala som si ešte ďalších dvoch. Jedným z nich je neskutočná osoba. Je blahoslavená, pochádza z Talianska a žila v 18. storočí a jej meno je Anna Maria Taigi. Anna Maria Taigi bola veľkou mystičkou. Mala všetky charakteristiky mystičky. Mala veľmi blízko k Ježišovi. Veľmi svätá. A keď mala približne 40 rokov, dostala dar, ktorý je veľmi špeciálny a veľmi zriedkavý. A to dar slnka. A čo je to dar slnka? Že z ničoho nič videla nad sebou svetlo a v ňom videla Božie slovo a zjavenia. A to o jej času, ale aj o budúcnosti. A stalo sa, a možno preto je blahoslavená, že všetky proroctvá, ktoré dala, sa uskutočnili, boli pravdivé a boli overené.
jej proroctvá boli také pravdivé, že pomáhala 5 pápežom za sebou. 5. Zomrela veľmi stará a vďaka zjaveniam mohla pomôcť cirkvi. A pápeži boli ňou určitým spôsobom vedení. Vyvarovali sa určitým chybám, vyhli sa zlým rozhodnutiam a boli inšpirovaní správnym smerom. Jedným slovom veľmi ich držala a samozrejme predpovedala naše vlastné časy, v ktorých žijeme. Zaujíma vás to? Chceli by ste vedieť, čo povedala? Videla 2 pápežov pre naše časy. Videla 2 pápežov a taktiež videla veľký zmetok v cirkvi. Myslela si, že ako je povedané v zjaveniach v Akite, ktoré sú uznané cirkvou, biskupy proti biskupom, kardináli proti kardinálom, kňazi proti kňazom, viete, konflikt a Satan sa stane veľmi silným, aby rozdelil ľudí a zničil. Budem citovať niektoré posolstva neskôr, aby ste videli, čomu dnes čelíme. Anna Maria Taiji mala veľmi krásnu viziu ohľadne budúcnosti cirkvi. Povedala, že to bude taký neporiadok a zmetok s výnimkou malých skupín verných ľudí, ktorí to všetko prekonajú. Povedala, že niektorí svätí sa vrátia na zem. Svätý Peter a svätý Pavol sa vrátia na zem a vymenujú následujúceho pápeža. Povedala som následujúceho. Oni vymenujú pápeža. Či to bude ďalší, alebo nie, to ja neviem. A tento pápež bude úžasný a všetci ho budú milovať a bude veľmi charizmatický. Bude mať dar uzdravovať, ktorý možno bude veľmi potrebný. A tento pápež bude taký dobrý, že 3 veľké národy sa budú pýtať, aby vstúpili do cirkvi. A toto neuveríte, povedala Čína, Rusko a Anglicko budú žiadať povolenie o vstup do cirkvi. Moji priatelia, toto je budúcnosť. Toto je nádherná budúcnosť a tak by som chcela pozbudiť všetkých mladých ľudí, ktorí sú tak trochu zastrašení, že boli vyvolení, že boli Bohom vybratí, aby boli svedkami tohto neskutočného víťazstva Božej moci. Viete, vláda Satana sa pominie. Nemôže trvať, pretože je to, ako keby si sám organizoval svoju porážku, svoje vlastné zlyhanie, ako to robil s Ježišom. Napadol Ježiša, pokúšal ho, zatkol Ježiša, samozrejme prostredníctvom mužom, viedol Ježiša na mučenie a spôsobil mu veľkú agóniu, k hroznému utrpeniu, až nakoniec dosiahol jeho zabitie na kríži. Ale toto zabitie Ježiša na kríži, toto ukrižované Ježiša, to bol Satanov koniec, pretože v ten deň bol porazený na veky. Znovu sa to udeje. My iba musíme byť trpezliví, pretože je pravdou, že to nebude ľahké. Vôbec to nebude ľahké. Ale máme hlboké presvedčenie a vieru z posolstiev našej Pani z písma, že zvíťazíme. A naša Pani povedala, že hriech bude vládnuť. Povedala to 3-4 roky dozadu. Hriech bude vládnuť. A my ho budeme vidieť. Treba vysvetliť viac. Hriech bude vládnuť, ale ak ste moji, zvíťazíte. Takže moji drahí mladí ľudia, vy zvíťazíte, ak patríte jej. Pretože vašim útočiskom bude srdce. Srdce jej syna Ježiša. Takže toto sú nádherné proroctvá Anny Márie Taiji. Ak ju nepoznáte, nájdite si ju. V dnešnej dobe sú rôzne cesty, ako sa dostať informáciám o ľuďoch. A nastane úžasný pokoj, pretože moc Satana sa pominie. A toto je, že my sme na križovatke. My sme v tomto medzičase, ako som už povedala, už sa to deje a nebude to dlho trvať. Pretože Boh sa nepozerá na svet, ako by bol len pozorovateľom a rátal body. On koná veľmi mocne, v tichosti a tajomne.
Satan je veľmi hlučný, veľmi nápadný. Snaží sa chytiť čím viac ľudí, ako len môže, ale on nevyhrá. My vyhráme. Teraz by som chcela citovať ďalšieho zaujímavého proroka. A som si istá, že ho nepoznáte. Ale je to úžasná žena, sestra, reholnička z Maďarska. Bude blahoslavená, ale to trvá nejaký čas, pretože zomrela v rokoch 1992, teda je to nedávna záležitosť, ale chcem o nej rozprávať, pretože ona sa mohla rozprávať s našou pani. Tak ako sa ja rozprávam s vami, mala veľmi dôverný vzťah s Ježišom a Máriou. A mala veľkú misiu pre Maďarsko a celú Európu a svet. Teraz budem citovať, čo jej naša pani povedala. Je to neuveriteľné. Počúvajte pozorne. Naša pani hovorí, keď bude Satan považovať svoje víťazstvo za samozrejme a keď stiahne mnoho duší so sebou, keď bude jeho ohromná pýcha a bezhraničná arogancia veriť, že bude schopný zničiť dobrotu a celé Božie stvorenie, zahrňujúc duše, keď svetlo viery bude svietiť len nad niekoľkými dušami, pretože slabí boli vždy ľahko oklamaní diablom, vtedy, vraví Matka Božia, vtedy bude Božie milosrdenstvo a Božia milosť definitívne víťaziť. Bude to koniec klamstva a začiatok cesty, ktorá prinesie svetu nebeský pokoj. A v skratke tiež povedala, že si Satan bude myslieť, že sa stal učiteľom sveta a bude si vo svojej pýche myslieť, že môže sedieť na tróne a bude každým obdivovaný. Vidíme to, on má vo svete sochy, aby bol zbožňovaný, aby sa mu klaňali. A zopakujem túto vetu. Keď si Satan bude myslieť, že môže sedieť na tróne, ja, hovorí naša pani, ja mu uchmatnem jeho korisť, jeho poklad. Korisť je to, čo dostanete od nepriateľov, keď sú oklamaní. Ja ukradnem jeho korisť z jeho rúk. A to sa nestane v ďalšom storočí. To je za dverami. Priatelia moje, je to za dverami. Dnes sa veľa ľudí dopituje cirkvi. Nechcem sa tu zastaviť. Poznám veľa ľudí. Poznáme ich, ktorí si uvedomujú, čo sa deje v cirkvi. Kde sa nachádzame. Čo je cirkev? Priateľ môj, cirkev je cirkev. Priateľ môj, cirkev je nevestou Krista. A vnímame, že cirkev je ako malá loďka, ktorá naberá vlny v čase búrky. A je lomcovaná, ale je to loď, v ktorej je Ježiš. Takže neskačte von z lode, pretože by ste opustili Ježiša a on je jediným spasiteľom. Takže chcela by som vám niečo vysvetliť, keď hovoríme, že cirkev je nevestou Krista. Naša pani dokonca povedala, že cirkev je môjim synom. Zapamätajte si, cirkev je môjim synom. Je to silné. Takže ak cirkev je jej synom a je tiež nevestou Krista, nevesta nasleduje učiteľa. Nevesta nasleduje baránka. A ak nevesta nasleduje baránka, my môžeme skúmať život baránka, Ježiša. Tak vidíme, že Ježiš sa narodil v Betléme, zostal ukrytý 30 rokov. 30 úplne ukrytý. Potom začal svoje pôsobenie. Bol veľmi, veľmi mocný vo svojej misii, evangelizácii. Vykonal veľa zázrakov. Ukázal veľa znamení pred očami ľudí. Mohol uzdravovať chorých, vyháňať démonov, mohol kráčať po mori a mohol utíšiť búrku v Káne. Premenil vodu na víno a mimochodom na to najlepšie víno. Mohol rozmnožiť chleby a rybu. A ľudí to fascinovalo. Apoštoli boli z neho unesení. Aký silný muž,
boli hrdí na to, že nasledovali Ježiša 3 roky veľmi silnej evangelizácie. Kázal ako nikto nikdy predtým. To je úžasná moc Ježiša. Ale jeden deň v Getsemanskej záhrade bol zatknutý. A po 3 rokoch silného pôsobenia je zatknutý. Ako malý chlapec dokonca sa ani nebráni. Predtým sa mohol vzdialiť a uniknúť nepriateľom. Ale tu sa necháva zatknúť. Všetci zutekali, iba okrem Petra, ktorý ho z diaľky následoval. Bol vedený na hrozné mučenie, trpel. Viete, umučenie. Bol pribitý na kríž a napokon zomrel na kríži. Potom, ako zomrel na kríži, bol položený do hrobu. A čo sa stalo? Tento muž, ktorý povedal, ja som život, ja som pravda a ja som cesta, som život a zrazu si tu mŕtvy? Nie len mŕtvy, ale aj pochovaný. O čom je tento príbeh? Vráťme sa na začiatok. 30 rokov ukrytého života. 3 roky silnej evangelizácie. A 3 dni utrpenia. A po tomto Ježiš vstáva z hrobu. Vstál z mŕtvy. A tu nastáva naše víťazstvo. Veľké víťazstvo. Satan si myslel, že ho dostal a zabil ho, ale on zabil sám seba. Pretože Ježiš vstal z mŕtvych a tak sa evangelizácia dostala do celého sveta. A prečo to hovorím? Chcem sa odvolať na ďalšieho z veľkých mystikov Francúzska. Je to Martha Robin. Mnohí ju už dnes poznáte. Počas 50 rokov mala teda prežívala umučenie pána každý deň. Veľmi dobre poznala Ježiša, mala s ním veľmi osobný vzťah. Videla Ježiša počas jeho umučenia a mala mnoho a mnoho zjavení. Bola prorokom, zomrela v roku 1981, krátko pred zjaveniami v Medžugorju. A videla budúcnosť cirkvi. Veľmi zaujímavé. A povedala, že práve teraz vstupujeme do agónie, pretože nevesta následuje baránka. Ak bol baránok v agónii, ak bol baránok prenasledovaný, ak bol baránok vedený k hroznému utrpeniu, dokonca na smrť, zdá sa, že všetko to bol omyl. Ježiš bol mŕtvý, bolo to ticho smrti. Martha Robin v zjaveniach povedala, že my vstupujeme do agónie. A teraz, priatelia moji, my sme v agónii v cirkvi. Toľko malých kresťanských skupín, toľko katolíkov tu a tam, vypaľujú sa kostoly, dávajú bomby počas sviatkov na rôznych miestach. Vo Francúzsku sú každý deň zničené kostoly, kradnú sa hostie. Každý deň cirkev je v agónii. Ale ako dlho to bolo od Ježišovej agónie po zmŕtvychvstanie? 3 dni. Agónia začala vo štvrtok v noci, piatok a v noci z soboty na nedeľu on znovu ožil. Dosiahol zmŕtvychvstanie. Takže ak nevesta následuje baránka a ak my sme v agónii, sme veľmi, veľmi blízko k zmŕtvychvstaniu cirkvi. A preto hovorím, majte odvahu, priatelia moji, majte odvahu, bratia a sestry, majte odvahu, vy, mladí ľudia. Nemáte pred sebou čiernu stenu, máte
nádhernú budúcnosť a boli ste vyvolení Bohom, aby ste boli svedkami víťazstva tohto baránka, víťazstva Márie. A víťazstvo bolo zverené Márii, pretože bola Bohom ustanovená, aby rozdrvila hadovi hlavu. Ona a jej potomstvo. To znamená, my musíme s ňou pracovať, musíme s ňou spolupracovať na víťazstve. Takže si zapamätajte, 30 rokov ukrytého života, 3 roky silného svedectva, zázrakov a evangelizácie a 3 dní hrozných skúšok. Sme blízko k zmŕtvychvstaniu cirkvi. Radujte sa a buďte statoční. Nebude to ľahké v blízkej budúcnosti. Nikdy nezabudneme na sľub Ježiša svätému Petrovi. Prečítam Matúša kapitola 16. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. A brány pekelné ju nepremôžu. Ale potom, ako bol Ježiš zatknutý, povedal, prečo ste ma nezatkli v chráme? Veď som tam bol každý deň, ale teraz nastala vaša chvíľa. Čas, keď vláda tmy vrcholí. Takže temnota vládne. A naša pani povedala, že hriech bude vládnuť a teraz hovorí, Satan vládne. Priatelia moji, my sme v tom čase tmy. Sme tam vo vojne. Satan chce vojnu. On chce nenávisť a rozdelenie. Chce zničenie. A teraz koná veľmi mocne. Ale to všetko skončí. Viete, teraz sa veľa hovorí o vírusoch a nových vírusoch, ktoré sa objavujú a podobne. Existujú 2 vírusy, ktoré sú extrémne nebezpečné. A to je strach a beznádej. Pretože ak sa bojíte, nemáte miesto pre lásku vo svojom srdci. Ste zaseknutí vo vašom strachu. A beznádej? Nemusím vám hovoriť. Je to strašné. Najväčším utrpením ľudskej duše je beznádej. A dnes je to veľmi, veľmi bežné. A proti týmto dvom veľmi strašným vírusom existuje jedna vakcína, ktorá je veľmi mocná. Jedna vakcína, ktorá vždy zaberie. A to je zasvetenie sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A teda vlastne patriť Márii. A moji drahí priatelia, Mária počas 40 rokov dávala inštrukcie vám, mne, každému, ako jej patriť. Ako spolu s ňou zvíťaziť, ako urýchliť víťazstvo jej srdca. Takže v tomto čase, ktorý je veľmi problémový, ale ako som povedala, ona neráta previnenia ľudí. Ona nás pozýva, aby sme pozvihli naše oči hore, tam, kde môžeme vidieť Boha. Pretože ona chce, aby sa náš pohľad stretol s Ježišom. Uprostred tohto zmetku ona chce, aby sme stretli Ježišov pohľad a to je adorácia. Môžeme adorovať Ježiša pred Najsvätejšou sviatosťou oltárnou. Je to najlepší spôsob, aj keď to nie je vždy možné, ale my môžeme adorovať Ježiša v duchu a pravde. Vo svojom srdci, kdekoľvek, vo vašej izbe, kancelárii, na ulici, v autobuse a vo vašom aute, kdekoľvek môžeme adorovať Ježiša. Pozvihnúť náš pohľad, naše oči k Ježišovej tvári. A čo sa potom stane? Namiesto toho, aby sme sa pozreli na všetko to zlé, čo sa okolo deje, iba upriamte váš pohľad na Ježišove oči. A čo sa potom stane? Budete naplnení pokladom Ježiša. A toto je zázrak adorácie a modlitby srdcom. Prečítam posolstvo našej pani z 25. marca 2021. Drahé deti, aj dnes som s vami, aby som vám povedala. Milé deti, kto sa modlí, nebojí sa budúcnosti a nestráca nádej. Vy ste vyvolení, aby ste prinášali radosť a pokoj, pretože ste moji. A ak ste moji, zvíťazíte, povedala. Prišla som sem ako kráľovná pokoja, pretože
Diabol chce nepokoj a vojnu. Chce naplniť vaše srdcia strachom z budúcnosti, ale budúcnosť je Božia. Takže on chce vyprázdniť naše srdcia od Božích pokladov, aby ich naplnil vlastnou nenávisťou, ohavnosťou, rozdeleným, zlými myšlienkami a nečistotami rôzneho druhu a hlavne strachom z budúcnosti. Chápete? Ide o to, aby sme boli prázdni a dovolili mu, aby nás mohol naplniť všetkými týmito vecami. A ide o to, na koho sa budem pozerať. Budem sa pozerať na Boha a Ježišove oči mi naplnia srdce jeho vlastným svetlom, večným svetlom, pokojom, radosťou, milosrdenstvom. Alebo dovolím môjmu srdcu, aby zostalo prázdne, bez modlitby a aby Satan do neho vložil jeho vlastné nečistoty. Takže čo si vyberiete? Byť naplnený Božím pokladom alebo byť znechutený satanovými špinavosťami? A kľúčom je modlitba a taktiež zasvetenie sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Pretože ak ste sa jej zasvetili, patrite jej. A poklad, ktorý ona má, a len Boh pozná, koľko pokladov má, teda poklady, ktoré ona má, sú naše, pretože my jej patríme a ona je matkou. Poklady matky patria jej dieťaťu, hovorí svätá Teresa z Lisie. Nádherné. Všetko, čo patrí jej, patrí mne. A ja si to chcem zobrať. Chcem to vlastniť. Chcem si to vložiť do srdca. Chcem, aby bolo moje srdce naplnené krásou, jej jemnosti, jej pokojom, jej radosťou. Uprostred vln týchto búrok. Priatelia moji, samozrejme, že sme uprostred vln. Sme v búrke, ale sme s Ježišom na lodi a loď naberá vodu a vietor. Fúka a je to svojím spôsobom desivé, ale my sme s ním a sme s ňou a ona je kráľovnou pokoja, aby naplnila naše srdcia pokojom, ak sa k nej modlíme, ak sa jej zasvetíme. A toto je vaša budúcnosť. A čím viac to robíme, tým viac sa modlíme srdcom. Ak nás ona, ako nás ona učí, čím viac žijeme jej posolstva, tým viac urýchľujeme deň víťazstva jej nepoškvrneného srdca. A ani si neviete predstaviť, akú máte moc. Môžete byť starým človekom, opusteným niekde a modlite sa. Nikto vás nepozná, nie ste známi, ignorujú vás a nevyzeráte, ako by ste bol niekto v očiach sveta. A viete čo? Vy ste jedným z najmocnejších ľudí, ktorý môže urýchliť jej víťazstvo. Pretože cez maličkých, cez verných, maličkých, pokorných, bez pretvárky, bude ona víťaziť. Zvíťazí nad temnotou, nad satanom, nad zlom. Je to jasné. A Ježiš jej zveril túto úlohu, túto misiu, aby priniesla pokoj svetu. Samozrejme, že pokoj sveta je od Boha. Boh je sám pokojom, ale on poveril našu pani, aby bola sprostredkovateľkou pre nás, aby nám priniesla pokoj. A pokoj prichádza z jej rúk. Toto povedala vo Fatime, malej hyacinte. Pokoj pochádza od Boha skrze ňu. Je to nádherné. Teda čím viac žijeme jej posolstva, čím viac nasledujeme jej inštrukcie počas 40 rokov, ktoré sú veľmi jasné, tým skôr nastane víťazstvo a zmŕtvych stane cirkvi. A chcem vám prečítať niekoľko posolstiev, ktoré vám to objasnia. Drahé deti, dnes sa na vás pozerám a volám vás k návratu k Bohu. Zanechajte hriech a zlo. Rozhodnite sa pre svetosť a radosť bude vládnuť. Nádherné. Budete mojimi predlženými rukami v tomto stratenom svete. Ona hovorí, že tento svet je stratený. Pár rokov dozadu už povedala, drahé deti, idete zlým smerom. Strácate sa. Teraz hovorí, ste stratení, hotovo, svet je stratený, ale ona je tu a je to matka. Viete, ona chce, aby sme svedčili o viere. A nech je to viera, nádeje a odvahy, viera v budúcnosť
ako som vysvetľovala, a odvahu, pretože to nebude ľahké v blízkej budúcnosti. Nech vaša viera, drahé deti, lipne na Kristovi. Ak ste milí Kristovi, ste s nimi jedno. Takže, milé deti, nech vaša viera sa nezakolíže v nejakej situácii, dokonca ani v tomto čase skúšky. Odvážne kráčajte so zmrtvých stalým Kristom smerom k nebu, ktoré je vašim cieľom. Vašim cieľom je, tak ako som to spomenula pri lietadle, cieľom je slnko a obloha. Neostaňte zaseknutí v tmavom mraku. Viete, nezabúdajme, že sme stvorení pre nebo. Utrpenie tiež môže byť Bohom premenené. Ona tak povedala, takže nezabúdajme, drahé deti, že všetko utrpenie sa premení na slávu. Samozrejme, ak patríme Bohu a ak nasledujeme Matku Božiu. A ona hovorí o odvahe, čím naznačuje, že to nebude ľahké. Drahé deti, kto sa modlí, nebojí sa budúcnosti a nestráca nádej. Takže modlite sa, modlite sa, modlite sa. A povedala, a toto je nádherné, vráťte sa k láske môjho syna Ježiša, pretože on vás čaká s otvorenou náručou. S otvorenou náručou. On si vás chce prituliť k svojmu srdcu. A toto je Ježiš, čaká na vás, povedala. A teraz posledné posolstvo. Ona nás pozýva, aby sme zanechali hriech a zlo v tomto stratenom svete. Ako povedala, drahé deti, opakujem vám, modlitbou a pôstom môžete zastaviť vojny. Povedala, moje nepoškvrnené srdce nenechá nikoho z vás v nepokoji, ak sa ku mne utiekate. Mohla by som vám ešte povedať mnoho ďalších vecí. Moja prosba je, prosím, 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 zostávajte v stave posvedzujúcej milosti, zanechajte hriech, zanechajte zlo a nepozerajte na zlo v druhých, pretože zlý je tu a tam, vpredu a vzadu. On je tam, ale nepozerajte sa na to. Zanechajte hriech. Zotrvajte v milosti posvedzujúcej. Zostaňte spojení s Ježišom, pretože našou spasou je iba Ježiš. Jednota s Ježišom. Nebo je jednota s Ježišom. Môžeme okúsiť nebeskú radosť. Už tu na zemi, ak sme zjednotení s Ježišom. A naša Pani nás k tomu vedie, aby sme boli zjednotení s Ježišom. Teda ukončím túto moju malú prezentáciu jedným nádherným zasvetením od veľkého francúzskeho svetca Ludvíka z Montfortu. To je len časť zasvetenia, pretože by to bolo príliš dlhé, pretože to má skoro jednu stranu. Pozývam vás, aby ste si to našli, skopirovali a aby ste si to čítali každý deň, aby ste mali istotu, že ste zasvetení našej Pani. Všetko o vás, všetko, čo vám patrí, vaše telo, budúcnosť, vaše deti, vaša rodina, vaša práca, vaše nádeje a túžby, váš majetok, materiálny majetok. Všetko nech patrí jej. Poďme sa spolu pomodliť toto zasvetenie sa Márii. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou. Vo všetkej poderenosti a lásky ti odozdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný i neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí. Podľa tvojho zaľúbenia a to všetko pre väčšiu slávu Božiu. Teraz i na veky. Amen. Teda, priatelia moji, moje zhrnutie je následovné. Patriť jej a cez ňu patriť Ježišovi. A radosť naplní vaše srdce. Pokoj naplní vaše srdce. Napriek tomu, že budete uprostred búrky. Napriek tomu, že budete medzi mnohými ľuďmi, ktorí nevedia rozoznať pravú a ľavú stranu.
nachádzame sa v zložitom svete, ale nachádzame sa aj v nádhernom svete, ktorý stvoril Boh, a On nás nesklame. Tvrdo na tom pracuje a On ťa chce použiť, aby urýchlil svoje víťazstvo. Cirkev bude cirkvou svetla. Satan bude porazený, keď sa uskutočnia tajomstva. Takže sme na správnej ceste s Máriou a Ježišom. Boh vás žehnaj, moji drahí priatelia. Mene Otca, Stvoriteľa i Syna, Vykupiteľa i Ducha Svätého, Tešiteľa. Amen.